Ale ja som... Do akej spoločnosti ty chodíš? Chodím do takej aj s Eňou, no. My sme si väčšinou SMS-kovali. Výborne, výborne si. SMS-kovali, ale boli sme spolu aj niekoľkokrát na terase kaviarni. Ja som so svojím malým vnúčikom v Kočiariku. A Eňa teda sama... Ty bolo dojčila? Povedz, ako nám bolo. No, výborne nám bolo, už keď si to teda začala, lebo ja ako, nie, že by som teda nemala rada deti, aj keď, no, ja mám radšej teda zvieratá, už teraz viem, ako ma všade ukrižujú a ona na stretnutie nás dvoch, kde mi chcela niečo porozprávať zo svojho života, prišla s tým malým vnúčikom v kočiku a ten dialog vyzeral asi takto, takto, vážne. Ja to neviem tak zahrať, ale takto to vyzeralo, že tam bol ten vnúčik, ja a ona. No tak musím ti povedať, ale aj ty si tam počuj, ale ručičky máš studené. Neboj sa hneď za chvíľučku. No čo si hovorila? Aha, že si, no vieš čo, ja som tiež bola, soplíček nám ty to vybrala, ty soplíček to utierame teraz. Čo si hovorila? Celý ten rozhovor bol o tom, ručičky, soplíček, vlásočky, vietrik zafúkal, no hrozné volačo. Nič sme si nepovedali, takže nespomínaj no naše stretnutie. Kvôli tomu začnú v istom období chodiť deti do školy, aby si matky mohli porozprávať.